Podľa novej vyhlášky ministerstva školstva musia stredné školy zverejniť maturitné zadania 7 dní pred ústnou skúškou. Zverejňuje sa poradie a zverejňuje sa názov otázky, aby sme to možno tej verejnosti tak povedali. Takže vlastne žiak vie, aká otázka to je, ale nevie konkrétne, aká tam bude úloha, nevie konkrétnu ukážku alebo možno nevie gráva alebo príklad. Maturanti sa z každého predmetu musia naučiť 30 otázok. Príprave sa venujú už od začiatku školského roka. Môj názor na maturity to nejak nemení v podstate, pretože osnovy sme už vedeli v septembri a naozaj sa pilne pripravujeme a učíme, takže len budem vedieť, pri ktorý, ktorom čísle sa mám stresovať viac a pri ktorom menej. Pre mňa ako maturanta sa asi toho teda veľa nemení, keďže sa po celý ten čas na strednej škole pripravujeme, takže jediné, čo sa mení, je možno teda, že znenie tej otázky, že budem vedieť presne na čo sa špecifikovať a možno z čoho mať väčší stres a z čoho ten menší stres v podstate týmto nariadením sa len mení, že budeme vedieť názov tej konkrétnej otázky, čo však nie je úplne relevantné pre žiaka a jeho maturitu. Ministerstvo školstva chce týmto krokom pomôcť maturantom získať prehľad o tom, aké zadania sú súčasťou maturitnej skúšky v ich škole. Študenti sa môžu sústrediť na oblasti, v ktorých cítia nedostatky a vedia, že sú pre nich náročné. Keďže maturanti sa oboznámia len zo znení maturitného zadania 7 dní pred konaním maturitnej skúšky, táto informácia im neuľahčí spôsob vykonania maturitnej skúšky, keďže 7 dní nikdy nemôže nahradiť sústavnú prípravu počas 4 alebo 5 rokov štúdia. Maturitné zadania sú ďalej rozpracované do úloh, ktoré sa nezverejňujú. Túto zmenu inicioval bývalý minister školstva Branislav Gröling. Ústne maturity budú tak ako vždy na prelome mája a júna. Michal Pažitný, Mestská televízia Trnava.